Na tej makete som pracoval veľmi dlho a ty si ju zničil behom sekundy. Áno, vôbec som nehnevám. Čo keby sme si sadli a trošku si oddychli? Musím ťa niečím zamestnať, aby si to tu nezdemoloval. Čo povieš na nejakú rozprávku, ha? Už som niečo našiel. Toto ťa bude zaujímať. Chcem, aby si tu pekne sedel a nič viac nepokazil. Ešte stále si za mnou, áno?